a že dneska nesvieti slnko. Ale ja som sa dneska naskladala do žltého, lebo som si pozerala vo žacie a hovorím si, že ja chcem byť dneska vašim slnkom. Takže dúfam... Takže ja dúfam, že ste si sem prišli to užiť, nie si to iba odstať. Či? Tak ešte raz. OK, ja myslím, že sú pripravení na ďalšiu.